Kura podzielił číslom 3, keďže hlasa na 3 víťazstva tým Kudečo z Košice. Bojov 15. košický extraligový titul, snaha Ružomberka predĺžiť finálovú sériu, koniec hradskej kariéry, teraz už legendárnej Zuzany Žirkovej, ale aj koniec značky Good Angels Košice v ženskom seniorskom basketbale. Dobrý večer, želáme všetkým divákom RTVS z košickej Angels Areny. V skratke sme vám predostreli hlavné témy, ktoré sa budú niesť celým dnešným tretím finálovým zápasom extraligy basketbalistiek. Dva najúspešnejšie ženské basketbalové kluby sa stretávajú v boji o titul po dlhých 4 rokoch. No ako dobre vieme, tak neuveriteľných 14 rokov už vládnu slovenským palubomkám košické basketbalistky. No a tie dominujú aj v súčasnej finálovej sérii. Na zápasy vedú už 2-0, keď prvý duel na domácej palubovke vyhrali jednoznačne 82-58. To druhé stretnutie v Ružomberku bolo podstatne vyrovnanejšie. Aj v ňom sa ale tešili košičanky z víťazstva 60-52. A tak si do dnešného tretieho zápasu pred vlastných fanúšikov priniesli prvý majstrovský mečbal. Ten chcú premeniť, aby tieto majstrovské oslavy vypukli tu v košickej Angels Arene práve dnes. No a my sa pýtame dve otázky. Predĺži Ružomberok svoju úžasnú sezónu? Bude toto posledný zápas Good Angels Košice v extralíge basketbalistiek? Dozviete sa a budete sledovať náš dnešný priamy prenos. No a hráčky Good Angels už nastupujú na svoj možno posledný zápas v drese tohto klubu. A možno to bude aj posledný zápas existencie najúspešnejšieho slovenského klubu. Celé to má slavnostný nádych. Vidíme tu aj také menšie pyro za jedným z košov. No a vidíme už aj menšiu emóciu v tvári Zuzky Žirkovej, ktorá si na palubovku zobrala aj dceru Dorotku. Pretože aj ona sa dnes lúči s kariérou. Kapitánka Good Angels Košice, už teraz je tam náznak zasazených očí. Je to symbolické, že sa stretávajú dva najúspešnejšie slovenské kluby práve v tomto zápase, keď jeden z nich končí svoju existenciu. No a o chvíľočku zaznie hymna Slovenskej republiky. Všetko pripravené a takisto aj fanúšikovia Good Angels. Navždy verní žltomodrým. Ďakujeme Yellow Blues Forever. Dnes si to pripravili pekne, takmer pozdĺž celej dĺžky ihriska. Celej dĺžky palubovky. Pozrime sa na zostavu Good Angels Košice. Dnes v plnej paľbe so sedmičkou Zuzka Žirková, 9 Barbora Bálintová, 10 Sára Majorošová. Členka nastupujúcej generácie, iba 17-ročná hráčka, 11 Romana Stehlíková, s 12-kou Anka Jurčenková, so 14-kou Devero Petersová, 16-kou má Denisa Vlanárová, 23 Darexia Morris, 31 Dominika Deptová, s 33-kou Angelika Tyner, s 34-kou Marta Páliníková a hrá aj Dalgile Šarauskajte. Pod trénerskou taktovkou Petra Jankoviča na poste hlavného trénera, jeho asistentom je Radko Dvoršťák. Hostky z Ružomberka dnes nastupujú s Nikolou Kováčikovou, s jednotkou na drese. Trojku má Aurin Ellenbergová-Vajliová, štvorku Alexandra Delušová,
deviatku Betina Bozolkyjová, jedenástku Radka Stašová, z dvanástkou Lucia Kelčíková, 13 Miroslava Miščinová, 15 Beata Janoščíková, Alica Moravčíková má 16, Šetoruj Walker Kimbrová 20, Olga Jackovecová 23 a Ariel Šakur Bucová 25. Trénerom litovského družstva je Juraj Suja, jeho asistentom Michal Porubčan. Ružomberčanky ale nie sú v plnej sile, pretože im chýba zranená Teža Kembelová a takisto kapitánka Petra Bartánusová. A to sú poriadne citeľné absencie. Zvlášť v zápase na palubovke 14-násobného šampióna, ktorý ale už o necelé 2 hodinky môže byť 15-násobným. Rozhodcovia dnešného zápasu: Zdenko Zubák, Peter Kavnižan, Miroslav Matejčík. Takisto dobre naladený a to je pozitívna správa. Tak to na úvod. Peter Jankovič a jeho posledné rady pred začiatkom zápasu. Najskúsenejším hráčkam sledujeme trojicu Jurčenková, Žirková, Valintová. Práve tieto tri hráčky majú najviac z toho odohraté v drese Golden Jewels. Získali tu množstvo titulov a trofejí a zažili tie najkrajšie časy. Vrátane bojov vo Final Four Euroligy v roku 2014. Ale k tomu všetkému sa ešte vrátime. No a Juraj Suja so svojimi hráčkami sa pokúsi prekaziť veľkú oslabu Golden Jewels a ešte natiahnuť túto sériu a dostať ju do Ružomberka. Úvodná peťka Košičaniek, rozohrávačka Zuzana Žirková, na krídlach Morisova s Páleníkovou, pilotky Jurčenková a Petersová. Barbora Balintová začne zápas, iba na lavičke, takisto ako ďalšie košické hráčky. Pozrime sa aj na zostavu Ružomberčaniek. Začína Ellenbergová Lajliová s trojkou. Krídelníčkami budú Volkerová Kimbrová s 20 a aj Miroslava Miščinová. No a pivotky Bea Janoščíková a takisto Betina Bozolkyjová. Dnešný zápas sledujeme s Katkou Pindrochovou, niekdajšou Pindrochovou, tak ju možno poznáte viacerí basketbaloví fanúšikovia. Dnes už je to Katka Kiširajová. Pekný večer, Katka, aj tebe. Pekný večer. Skrátke na úvod, tvoje očakávania, rozhodne sa už dnes a zároveň bude to silná emócia. Hovorí sa nikdy, nehovor nikdy. Uvidíme, ako dopadne tento zápas. Začína sa stále 0-0 a všetko bude záležať na tom, aký výkon podajú baby. A ak sa táto séria ukončí, tak myslím si, že tu budú veľké emócie. Čo čaká vás od Ružomberčaniek? Spravia všetko preto, aby ešte natiahli túto sériu? Určite, ja si myslím, že v družstve Ružomberka je veľa mladých bojovných báb a oni to určite nezabalia. Hrá sa na tri víťazné a ak majú šanc to ešte zlomiť, tak to určite budú sa snažiť urobiť. No a sledovali sme aj prvé dva body Zuzany Žirkovej. A bolo to s faulom, takže Zuzka ešte bude hádzať aj trestný hod. Prvá osobná chyba pre Volkerovú Kimbrovú. No a Žirková začína zápas v takom svojskom, veľkom štýle. Uvidíme, kde sa napokon zastaví jej bodová hranica v dueli, v ktorom bude naozaj maximálne motivovaná. A tak nechtiac možno aj spraví všetko preto, aby to bola dnes jej rozlúčka. Prvá akcia Ružomberčanie, Glokerová. Bozolkyjová. Ale s touto prihrávkou si už nestihla poradiť Miroslava Miščinová. Drexia Morisová. Opäť Morisová, ktorá si hľadala priestor na streľbu, ale bola zblokovaná. No a z rýchleho protiútoku sa nepodarilo skórovať Miroslave Miščinovej, takže znova šanca pre Golden Jewels, kým ešte hostky nie sú sformované v defenzíve. Marta Páleníková, 5-0. Sledujeme Martu Páleníkovú, ktorá zaznamenala svoje prvé body v dnešnom zápase. Jej sezónny priemer je 6,4 bodu na zápas, takže ešte dva košia má tu vyrovnané.
Toto bol slubný pokus Ellenbergovej, ale znova nepresný, takže Košičanky môžu. Môžu, áno, navýšiť náskok z protiútoku. A možno počujete z rukových mikrofónov obrovskú podporu košického publika. Dnes je Angels Arena vypredaná do posledného miesta. A to sme tu videli naozaj iba v pohárových zápasoch, veľkých európskych pohárových zápasoch. Za tri body! Za tri body! Áno, sa trafila Alexia Morisová, no a očakávaný oddychový čas Jura Jasuju. Myslím, že domáce hráčky to rozbehli veľmi dobre, takže hostujúci tréner reaguje timeoutom. Jura Jasuju je veľmi emotívny coach, tak uvidíme, ako sa mu podarí motivovať svoje zverenky po tomto zlom úvode. Ale proti Good Angels to určite nie je prvýkrát. Tam už to jednoducho tak býva. Morisová má 33% úspešnosť v sezóne spoza trojkového oblúka. Dnes trafila na prvýkrát. Aj keď nakoniec to nebolo za 3, nakoniec to bolo za 2 body, áno. Morisová bola tesne, ale bol to dvojbodový. Takže 7-0 pre Good Angels. Začala sa nám tretia minúta zápasu. A tu je Zuzana Žirková, dnes rozhodne najsledovanejšia hráčka. Lembergová. Cez Bozokijovú na Mištinovú. A znova Lembergová, bránená Žirkovou. Presadila sa však 15-kou Beata Janoščíková. Hráčka, ktorá si čo to odohrala, samozrejme aj v Good Angels Košice. Trestná prihrávka. Takže Ružomberčanky majú šancu znížiť, ale to boli kroky. Snažila sa to robiť strašne rýchlo. Sa niekedy vypomstí. Takže Liptáčky prišli o loptu. Anna Jurčenková ju odovzdá Zuzke Žirkovej a tá môže rozohrať ďalšiu akciu Good Angels. Morisová. Žirkovej krátky pokus. Šanca pre Ružomberčanky. Ellenbergová to skúsila za 3. No a mala obrovskú smolu na obruči. Vo finálovej sérii je stav 2-0 pre Good Angels. Tak sa už dnes môže rozhodniť. Sú to týmy s obrovskou históriou slovenskej ligy, ale tak trošku si to podelili. Tých prvých 11 titulov patrilo Ružomberčankám, ďalších 14 Košičankám. Každopádne ružomberský basketbal je na vzostupe. A o tom svedčí aj to, že po troch rokoch je teda opäť NBK vo finále a po fantastickej semifinálovej sérii, keď absolútne nečakane ružomberský tým vyradil Piešťanské Čajky bez jedinej prehry. Videli sme prvú osobnú chybu Zuzany Žirkovej. No a presadila sa pod košom Betina Bozokijová. Osemročná basketbalistka. Faul. Morisová, áno, nedovolene faulovala, zastavila Mištinovú. A tá je vysoká, vie sa presadiť pod košom, aj keď
To bol tvrdý boj s Petersovou a bola faulovaná. Bea dôverne pozná tieto koše, dlhé roky pôsobila práve v Good Angels. Takže myslím, že dve šestky by jej nemali robiť problém. Ale mala to ťažké presadiť sa do základnej zostavy. Tam už takmer vôbec stále lavírovala medzi lavičkou a zostavou a skôr naskakovala v priebehu zápasov. V Ružomberku ale patrí medzi opory. Áno, som určite nám dostala väčšiu minutáž, ako to bolo. Poďakujeme naši rečanátovskúdi. Poďte im pomôcť. Poďte všetci. Nepresná prihrávka. A umyselný faul. Áno, vypýtala si ho Volkerová. Kimmerová je spokojná. Ružomberčanky už znížili na 6-9 z ich pohľadu. No a teraz to môžu ešte, teraz sa môžu ešte viac približiť. Košičankám sledujeme ešte raz. Zákrok Marty Pavlíkovej. Volkerová premenila prvý trestný hod a takisto aj druhý. No a pri lopte zostanú hostky, takže čo chvíľa sa budú môcť dostať aj do vedenia. Ellenbergová. Ellenbergová skúsi za 3 body. A tento raz trafila. 11-9 pre Ružomberok, ktorý sa prvýkrát v zápase dostal do vedenia. Zuzke Žirkovej sa ešte nepodarila odpoveď, ale ani Jurčenkovej už áno. Znova Jurčenková pod košom, teraz sa nám hra prelieva z jednej strany na druhu. Košičanky prehrávajú 13-14, ale výborne sa zastreľuje Ellenbergová. Jej ďalšie 2 body. Môže ich mať na konte 5. Rovnako ako Volkerová. No a na ihrisko prichádza Barbara Balintová, ktorá strieda Martu Páleníkovú. A na druhej strane Bacová, ktorá nahradí Beatu Janoščíkovú. Ellenbergová s Volkrovou si vymenili loptu a Volkrová znova na Ellenbergovú. Tá sa snaží predrať cez Barboru Balintovú, ktorá ju ubranila. Rýchly protiútok, ktorý nebol dokončený. Ale Košičanky sú pri lopte, takže si to môžu pokojne rozohrať. Morisová nebola branená, mala voľnú strelu, tak povediať, ale netrafila. Ružomberok vedie o 3 body a bude môcť navýšiť toto vedenie. Ellenbergová sa neponáhľa. Bozokijová presadila sa cez Jurčenkovú. 18-13 pre hostky. Vetina je silná v hre chrbtom ku košu. Takže momentálne to využala, aj keď tento koš bol čiastočne taký šťastný. Tréner Peter Jankovič bude reagovať dvojitým striedaním. Dominika Reptová a Romana Stehlíková sa pripravujú, ale sledujeme pokus Dacie Morisovej za 3 body. Na domácej strane o chvíľku naskočí do hry Nikola Kováčiková, slovenská reprezentantka. Teraz prídu na rad spomenuté striedania. Žirková s Petersovou schádzajú z ihriska, nahradí ja ich Stehlíková a Deptová. A na druhej strane sa zapojí do hry Nikola Kováčiková. Nikola Kováčiková.
Uvidíme, nakoľko bude rozhodujúca aj sila lavičiek oboch tímov. Najmä pri absencii na ružomberskej strane, či už Bartánusovej alebo Kembelovej. Krásna akcia Barbory Balintovej, ale nebola presne zakončená. Ešte raz sledujeme trénik Barbory Balintovej. A zároveň tá jedna ruka dole, ktorá zostala, pravdepodobne za pičný opal. Prvá osobná chyba Anny Jurčenkovej. Docela trafila. Prvý trestný hod a trafila aj druhý. 20-16 pre hostky. Ariel Šakurová-Bucová. Na druhej strane aktívna Morisová. Znova sa natlačila do zakončenia. Obala úspešná. Už má na konte 9 bodov. A to sme ešte iba na začiatku 9. minúty duelu. No a tu sme sledovali takisto paradu Ellenbergovej. To skore v prvej štvrtine naozaj utešenie narastá. Kelíková, myslím, že to bolo za dva body. Ak sa udrží tento priemer, tak oba týmy by atakovali stovku a to by bol naozaj unikát vo finále play-off. No ale na Bozolkijovú to bolo privysoké od Nikoly Kováčikovej. Dvojité striedanie na strane Good Angels, Dalgile Šarauskajtiová nahradí Annu Jurčenkovú, no a Marta Páleníková, Drexiu Morisovú. Aj Šarauskajtie je veľmi talentovaná litovská basketbalistka, iba 21-ročná pivotka, ktorá by mala mať pred sebou veľkú kariéru. Daniel Jendrichovský ju prirovnal k takému neobrúsenému diamantu, keď ju priviedol do klubu. Páleníková naznačila, ale napokon si to ešte potiahla a aj doskočila. Získala faul. Áno. A Ružomberčanky prestriedajú. Ellenbergovú nahradila Walkerová Kimbrová, ktorá sa teda vracia do zápasu. Zatiaľ má na konte Volkrová, 5 bodov. Košičanky pomaly musia zakončiť, ostáva im 5 sekúnd, takže Balintová skúsi za 3 body. Nádherná čistá trojka Barbory Balintovej, je vyrovnané. Ale možno posledný útok prvej štvrtine bude patriť hostkám. Tie majú čas si to pokojne rozohrať. Kováčeková už ukázala signál. Zbieha aj Mišinová. Bucová. 10 sekúnd do konca. Kováčiková to skúsila, ale trošku zbrklo. Sa mi zdalo, že vystrelila. A preto ešte môžu Košičanky odpovedať. Barbora Balintová za 2 body. Takisto neskorovala. A Šarauskajte. Bola faulovaná. Miroslava Mišinová je napomínaná. A je to jej prvá osobná chyba. Takže pol sekundy pred koncom prvej štvrtiny sa Košičanky môžu vrátiť do vedenia. Šarauská je tej druhý pokus a ten trafila. 24-23, iba o jediný bodík po prvej štvrtine pre Good Angels, ktoré v úvode viedli 7-0, ale hostky sa dokázali dostať do vedenia. Veľmi zaujímavé, otočili skóre. A ak to vydrží takto do konca, tak uvidíme peknú basketbalovú drámu a Ružomberčanky ešte môžu Košičankám naozaj vyviesť čosi nečakané.
Zatiaľ to bola taká strelecká súťaž, uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Ružomberčanky to určite nevzdajú a budú bojovať ďalej, ale to isté platí aj o domácich hráčkach. Videli sme krásnu čistú trojku Barbory Balintovej a inštrukcie Petra Jankoviča svojim zrenkám. Kto vie, kam sa rozprchnú tieto basketbalistky po ukončení sezóny? Viaceré z nich, možno aj Barbora Balintová, do zahraničia, do väčších klubov. Za veľkým basketbalom. Nie, že by ho v Košiciach nehrali, samozrejme. No a Juraj Suja vie, že boj o titul možno bude o rok ešte o mnoho dramatickejší. Keďže Good Angels poslednej 14 sezón absolútne dominovali. Najlepšou strelkyňou v prvej štvrtine je 9-bodová Morisová. Na domácej strane za hostky 8 bodov zaznamenala Orin Ellenbergová-Vajliová. Viaceré hráčky majú po jednej osobnej chybe. Tu sledujeme štatistiku strelkyň. Zatiaľ ju teda vedú legionárky. No a už je všetko pripravené na úvod druhej štvrtiny. Mištinová si vybrala Bozolkyovú a tá odovzdala loptu Nikole Kováčikovej. Walkerová. Neodhodlala sa za 3 body, rozhodla sa predravý prienik. No a bola odmenená faulom. Zastavila ju. Zdalo sa mi, že Dominika Deptová. Ružomberčanky majú ešte 8 sekúnd na ukončenie tohto útoku. Takže Bozolkyová sa bude musieť obracať pod košom, aj sa jej to podarilo, ale napokon iba obruč. Lopta pre domáce basketbalistky. Balintová, tá má na konte 5 majstrovských titulov v drese Good Angels Košice. Začala práve v tej najslavnejšej ére, keď hrali Final Four Euroligy. Napokon skončili na 4. mieste a pamätáme si aj nádherné zápasy s Jekaterinburgom alebo Burž v Steel Arene a dokonca aj vypredanú 8,5-tisícovú Steel Arene, 8,5-tisícovú návštevu proti francúzskému Burž. Daniel Jendrichovský hovoril, že to bol čas, keď mal skončiť na vrchole. Odvtedy to aj podľa jeho slov išlo dole vodou, ale samozrejme úspechy naďalej prichádzali. A až dnes prišiel ten deň, keď možno vidíme Good Angels Košice na palubovke naposledy. Sledujeme nástup Jackovecovej, ktorá sa dostala na palubovku s 23. Mladá, iba 20-ročná basketbalistka. No a takisto obrovskú radosť Dominiky Deptovej, ktorej sa podarila trojka. Dominika by samozrejme vedela rozprávať o Ružomberčankách. Práve odtiaľ prišla do Good Angels. A aj keď sa ten káder dosť obmenil, tak množstvo hráčov pozná veľmi dobre. Kôž Barbory Balintovej neplatí. Fálovala Jackovecová. No a na palubovke je znova Beata Janoščíková, ktorá teraz pomôže v defenzívnej činnosti. Páleníková. Stehlíková na Deptovú, tá strieľa. Tento raz už nebola taká úspešná ako pred pár sekundami. Ružomberčanky teda môžu vyrovnať. Walkerová sa vybrala pod kôž a
Po tejto otočke ju pekne zblokovala Šarovská Kytilová. 3 proti 2, Páleníková našla Deptovú. 29-25. Ešte raz sledujeme presun strelu Dominiky Deptovej. Rýchly protiútok, jedna prihrávka, je to najdobrejšie. A v jednoduchosti je krása. Volkerová teraz bola faulovaná. A tréner Petr Jankovič. Že to boli kroky? Skôr ako faul? Áno. Avizuje skôr prehrešok hostujúcej hráčky. Rozhodca Zdeno Zubák ešte vysvetľuje Dominike Deptovej, čo sa vlastne udialo, pretože nebola spokojná s verdiktom. No a popri tom Walkerová strieľa trestné hody. Domáce stále vedú o 2 body, stále je to tesné. Prvé dva zápasy tejto finálovej série boli veľmi jednoznačné v prospech Good Angels. Prvý vyhrali o 24 bodov, doma 82-58. No a druhý vonku o 12, 60-52. Ružomberčanky skúšali zónovú obranu, ale domáce hračky na to hneď reagovali. Áno, Romana Stehlíková sa presadila. No a znova zisk lopty pre Good Angels. Stehlíková to skúša veľmi rýchlo. Ľutuje, že si trošku nepočkala. Ellenbergová bola faulovaná. Marta Páleníková po tomto faule odchádza z palbovky, no a nahrádzajú Zuzana Žirková, ktorá si teda nazbiera ďalšie minúty v jej možno rozlúčkovom zápase. Za 3 body to vyskúšala, ale netrafila Ellenbergová. Valintová. To je nechyba rýchlo, za ní dravosť, ale toto bola naozaj otvorená diaľnica. Tam došlo k nedorozumeniu medzi braniacimi hračkami. Kedy braniaca hračka pod kozom dostala chrbtom a absolútne nevidela Barču, ako ide do koša. Tak také niečo sa rozhodne nevypláca. Barbora dostala tento koš zadarmo. No a stav je 33-27 pre domáce. Ktoré mali lepší vstup do prvej a takisto aj do druhej štvrtiny. V budúcej sezóne by družstvo Good Angels v našej extralige malo nahradiť mládežnícke družstvo Young Angels Košice, ktoré teda bude hrať najvyššiu súťaž, ak sa všetko podarí. Už nie tu v Angels Arene. Malo by to byť v niektorej z menších košických hál, alebo nazvime to telocvični. Ak to teda bude aj oficiálne schválené. No a uvidíme, či v Young Angels zostanú priestor hráčky, ktoré sa teraz učia a vyrastajú v Good Angels. Či 17-ročná Sára Majorošová. Alebo 20-ročná Denisa Blanárová. Tréner Peter Jankovič je ten, kto im dal šancu vo veľkom ženskom basketbale. To už mu nikto neuprie. Pri lopte Ružomberčanky Ellenbergová. Jackovecová a s 20-tkou Walkerová. Opäť Walkerová. Iba obruč a doskok. Súboj Šarovskajtejovej versus Janoščíkovej. Úspešný pre Ružomberčanku. Takže ďalšie 14 sekúnd pre hostky. Mišinová, Jackovecová, Ellenbergová. Kroky. Kručne pravidelo krokov.
A celkom zbytočné, pretože to bola chvíľa, keď sa Ružomberčanky mohli vrátiť do hry trošku viac. Teraz prehrávajú o 6 bodov, ale to majú domáce. Vyviezla ju Balintová. Žirkova ju ale vypichla, Ellenbergová obzrela sa, nemá za sebou nikoho a pohodu nezakončila. Vystihla Ellenbergová Balintovej prihrávku, ktorá asi nemala potrebnú razanciu, alebo bola veľmi čitateľná. Nemala potrebnú razanciu. A Balintová pri tejto strele svoju chybu nenapravila, ale každopádne lopta znova pre Košičanky, ale ani Stehlíková netrafila svoj trojbodový pokus. Ellenbergová je pri chuti. Už 12 bodov má na konte v dnešnom zápase. A bola faulovaná Romanou Stehlíkovou. Bolo potrebné ju zafarbovať skôr, keďže už bola rozbehnutá. A teraz sú z toho dve šestky. Tréner Peter Jankovič si vybral oddychový čas. Nebude to také ľahké v dnešnom zápase, už to tuší. No a vrátim sa ešte k Akadémii Young Angels. 250 detí v nej hrá v 12 družstvách, deti alebo mladých basketbalistiek. No a cieľom klubu je vychovať o niekoľko rokov na vlastných odkovankyniach znova úspešný a veľký klub. Možno aj znova Good Angels Košice. Možno táto značka ešte o niekoľko rokov opäť ožije. Sledujeme fragmenty druhej štvrtiny ku Žanny Jurčenkovej. A odpoveď Betiny Bozokijovej, ktorá sa takto presadila. Práve v súboji s Jurčenkovou. Ellenbergovej dva trestné hody. Jej prvé dva v dnešnom zápase. Zatiaľ Ružomberčanky trafili všetkých 10 trestných hodov. 100% úspešnosť. Direkcia Morisová našla Stehlíkovú. Jackovecovej obranný doskok a okamžitá rozohrávka na pravé krídlo, odkiaľ to vyskúša za 3 body Ellenbergová. Tá hrá dneska výborne. 17 bodov má na konte, 4,5 minúty pred koncom prvého polčasu. Kde sa to zastaví? Môže sa to ísť úplne vysoko, ale myslím si, že domáce hráčky skoro nájdu nejaký recept na obranu tejto hráčky. Romana Stehlíková sa postarala chytný moment, ale napokon loptu zachytila. No a sledujeme pri autovej čiare ležiacu Olgu Jackovecovú, čo je nepríjemný moment. Keď sme pri ružomberských zraneniach, spomeniem, že Campbellová už v tejto sezóne dohrala pre problémy s chrbtom a Petra Bartanusová s kolenom. Neviem, či to nie je tiež koleno, ktoré trápi teraz Jackovecovú. 20-ročná ukrajinská basketbalistka. A veľký problém pre trénera Juraja Suju, ktorý už má pripravenú na striedanie Betinu Bozokijovú. Ale Jackovecová sa naozaj nepohne z ihriska. Dúfajme, že to nebude nič vážne. Doktor domácich hráčov, doktor Polán a tiež doktor Klíma pomáhajú zranenú hráčku odniesť na ihrisko. Z ihriska. Z ihriska, pardon. Áno. Pozrime sa na to ešte raz. Vyzerá to, že neudržala rovnováhu, stabilitu a pravdepodobne sa jej podvrtlo koleno. Dúfajme, že to nebude nič vážne. Ramana Stehlíková v tom bola tentoraz nevinne. Nebol tam nejaký súboj.
Poločku budeme sledovať Jackovecové stálno, ale teraz sa venujeme akcii Ružomberčanek Bozokyová. Ellenbergová. Už je to oboraná platňa, ale trafila ďalšiu trojku. Štvrtú v dnešnom zápase. Skúsila už 7-krát, je aktívna, snaží sa, skúša to. A vďaka nej je Ružomberok znova vo vedení. 37-36 pre hostky. Tak teraz už som ja sama zvedavá, kde sa to dnes zastaví pri tejto hračke. 20 bodov za polčas, to je fantázia. Barbora Valintová trafila, trestný hod. Bol to jej prvý v zápase. No a teraz aj druhý. Tak sa nám to pekne prelieva z jednej strany na druhú. Už vyhrávajú znova domáce. Ellenbergová. Kokrová. Výborné čítanie hry od Zuzky Žirkovej. Zdvojenie a zisk lopty. Potrebujú vás slovo za podporu. Poďte, priateľa! Poďte, celá hala! Poďte, Košice! Barbora Balintová. Našla Petersovú a tá trafila. Pýta si trojku a je to tam. 41-37 pre Košičanky, takže z ničoho nič. Už znova vyhrávajú o 4 body. Dnes to vyzerá na trojkovú súťaž. Áno, pozrieme sa na štatistiky. 5 presných trojok zo 6 na strane Košíc a 5 z 8 na Ružomberskej. Ďalší trojkový pokus, neúspešný. Áno, a Petersová ako inak opäť odpovedá. Tak toto je exhibícia strelecká a obojstranná. Sledujeme trojku Petersovej. Ale nebola branená zblízka, mala priestor, mala čas, tak to vyskúšala. Pred malou chvíľou sa trafila a vtedy hráčky rastli sebavedomie, takže prečo to nevyskúšať opäť. Petersová má na konte 6 bodov v dnešnom zápase. Trafila dve trojky. Celkovo má v sezóne 35% úspešnosť. Spoza oblúka. Sledujeme odpoveď Ellenbergovej. Ružomberčankám zrejme došiel čas. Asi to nestihli. Každopádne v protiútoku Guden Jones. Zuzana Žirková, Jurčenková netradične na oblúku, ale už sa vracia na svoje miesto, ktoré má vyaraňované pod košom a tvrdo bojuje s Bacovou a v zápätí aj doskočila. Túto loptu a skóruje. Zuzana Žirková si tam pýtala faul, ale každopádne body pre Košice padli a takisto padla aj táto Ellenbergovej trojka, neuveriteľné. Jej piata presná trojka v zápase. Necelé 2 minúty do konca prvého polčasu naozaj veľmi zaujímavého zápasu a takého pravého vyvrcholenia extraligového play-off. Je presná prihrávka pri akcii pick and roll. Nehľadiac na to, že je to 2-0 na zápasy pre Guden Jones. Dnes je to naozaj dráma a pekné strelecké preteky. Volkrova. Vacová. Presadila sa cez Juršenkovú podobným spôsobom ako v prvom polčase Bozokyová. No ale inak sa asi ani nedá v tých tvrdých súbojoch pod košom. No a Petersová má priestoru a času koľko len chce. Nebranená. Stihla namieriť a v pokoji vystreliť. No a razom sa stala druhou najlepšou košickou strelkyňou v dnešnom zápase s 9 bodmi. Útočný faul hostujúcej hráčky s číslom 25 na Zuzanu Žirkovú. Bol to štvrtý faul o Ružomberčaniek v druhej štvrtine. Pálniková, áno, za 3 body.
Trafila obruč dokonca dvakrát. Šanca pre hostky znížiť ešte v závere prvej štvrtiny, keďže prehrávajú o 7 bodov. Ellenbergová no takmer vybehla z palubovky a teraz rýchly protiútok domácich. Kapitánka Žírková ho vedie. Páleníková si vypýtala loptu pod košom, ale z čistej pozície netrafila. Mrzí ju to. Vidno to, aj sa ospravedlňuje Zuzane Žírkovej. Ešte raz sledujme, čo zahodila Marta Páleníková. Tá prišla do Košíc z družstva Piešťanských Čajok. Takisto slovenská reprezentantka. Drxia Moriza je druhá osobná chyba v zápase. Trestné hody pre Volkerovu. No a na palubovke je už aj Nikola Kováčiková, ale v tejto chvíli si Good Angels Košice vypýtali oddychový čas. Peter Jankovič ešte nakreslí svojim zverenkám, ako majú zahrať poslednú akciu v prvom polčase. Ružomberok prehráva o 5 bodov, zatiaľ sympatické z pohľadu hostujúceho družstva tejto naozaj veľmi peknej basketbalovej prestrelke. They will be staying in the zone. We should be run short. Za tri body si to vyskúšali aj Stehlíková, aj Balintová, samozrejme niekoľkokrát Petersová. No a o Ellenbergovej na druhej strane. To sme už hovorili a ešte asi veľakrát budeme v dnešnom zápase, pretože už má na konte 23 bodov, čo je viac ako polovica celého ružomberského skóre. S absolútnou ľahkosťou skóruje v dnešnom zápase Ellenbergová. Tak sledujeme akciu Good Angels Košice, možno poslednú v prvom polčase. Páleníková. Žírková. Počká si ešte niekoľko sekúnd, aby už hostky nemali šancu, áno, na protiútok. No a tentoraz sa Morisová netrafila za tri body, má šancu na reparát. Zavedno s klaxónom, jej to nevyšlo znova. A aj si zanadávala známe anglické slovíčko. 49-44 po prvom polčase pre Good Angels Košice.
Vítajte späť v košickej Angels aréne. Sledujeme tretí finálový duel Extraligy basketbalistiek, v ktorom po prvom polčase vedú basketbalistky Good Angels Košice nad MBK Ružomberok 49-44. Košičanky bojujú o svoj 15. extraligový titul, no a s košickým basketbalom už neodmysliteľne súvisí meno Daniel Jendrichovský. A práve pána Jendrichovského vítam v našom dnešnom štúdiu. Pekný večer. Dobrý večer. Vieme, aká atmosféra panuje počas celého tohto stretnutia. Už to privítanie s hráčkami pred zápasom bolo veľmi špeciálne. Aké pocity prevládajú teraz? Ťažko to definovať, pretože všetko raz končí. Končí jedna veľká éra. Myslím si, že keď dneska obsadili diváci to posledné miesto, dali najavo, že ten basketbal tu niečo znamená. A vtedy boli tie zimovriavky, boli tie slzičky. Ešte nás čaká druhý polčas, ťažký, netreba predbiehať. Ružomberok hrá výborne a im chcem za to poďakovať, že ten zápas, myslím, že sa musí každému páčiť. Áno, je veľmi dramatický, ofenzívny, diváci si naozaj prídu na svoje navyše. Je zatiaľ veľmi vyrovnaný, spomínate ale koniec jednej veľkej éry. Je to definitívne aj v súvislosti s tým, že ešte zajtra vás čakajú nejaké rokovania s mestom. Čo by sa muselo stať, aby ten basketbal pokračoval na rovnakej úrovni? Na akej je teraz? Ja si nemyslím, že sa môže stať nejaký zázrak, ako ak by prišiel niekto, kto to bude chcieť ťahať na miesto mňa a povie, že áno, má na to dosť síl a dosť financií, ja mu to veľmi rád prepustím, ale v tejto podobe to končí. Ja sa chcem venovať tým 250 deťom, ktoré môže vidieť teraz na palubovke. Poviem, som veľmi unavený po tých 17 rokoch zo všetkého toho, čo sa dialo, tých dôvodov by som vedel uviesť veľa, ale ten hlavný dôvod je, že proste už som na konci nejakej cesty, bolo toho dosť, bude mi to chýbať samozrejme, ale viem, koľko námahy to stojí a proste sily došli. Za tie dlhé roky, ktoré sme strávili, či už tu v Angels aréne, alebo v Steel aréne, sme videli na košickej palubovke naozaj svetové hráčky, tí najlepšie basketbalistky, ktoré na svete hrali. Videli sme takmer vypredanú Steel arénu, 8600 divákov, to bol v roku 2013 rekord Euroligy, postup do Final Four, ale aj tých 14 titulov slovenského majstra. Ktorý je taký moment, na ktorý nezabudnete? Ja určite nezabudnem na to, keď sme hrali prvý raz v Steel aréne, pretože nevedeli sme, čo máme čakať a už 7200 divákov ukázalo, že basketbal tu má svoje miesto a to, že sme dokázali trikrát prejsť cez 8000-ovú hranicu je nemysliteľné a mňa teší, že všetky tie 4 zápisy sú stále v prvej desiatke tých najvyšších návštev na ženskom basketbale, to nám nikto nezoberie. O rekord sme prišli, pretože my viac divákov sme nikdy natrieskať nemohli, ale nikto nám nezoberie to, že to nebolo len raz, že to nebolo špeciálne, ale vtedy sme boli fakt na vrchole svojich možností a to, že sme dokázali do Steel Areny dostať tých 8000 divákov nie zadarmo za vstupné, je myslím niečo, čo sa v ženskom basketbale nepodarilo zatiaľ nikomu a dúfam, že to ani dlho nikto neprekoná. Poďme si povedať, ako teda bude pokračovať košické pôsobenie v ženskej extralige, ale aj ako bude pokračovať vaše pôsobenie. Spomenuli ste 250 detí. Áno, diváci možno počas zápasu videli aj túto tribúnu, kde je množstvo mladých basketbalistiek s dresmi, teda Young Angels Košice Academy. Ja som dostal v poslednej dobe viackrát túto otázku, že tým, že skončia ženy, či to neovplyvní to, že tie deti nebudú chcieť aj basketbal. Ja si nemyslím, aspoň na chvíľu máme vystarané, pretože oni sú sfanatizované a máme problém s tým, že deti potrebujeme vyradzovať a je to veľmi ťažké, keď treba povedať 10-12 ročným deťom, že už vás nemáme kde zobrať, takže ešte chvíľu toto nemusíme nejak riešiť a ja verím, že práve tu medzi nimi sedia nové Zuzky Žirkové, nový Barči Balintové a Anky Určenkové, ktoré vlastne vyrastli tu a stali sa z nich svetové hráčky, pretože bez ohľadu na to, že či to je o Legii Norkách alebo nie, je, myslím, že sme stále boli klub, ktorý to mal založené na tom, že sme mali to spojenie so slovenskými hráčkami a s hráčkami, ktoré vyrastli v mládežnických pyramídach, nie len v Košiciach, ale na Slovensku, takže v tomto môžeme povedať, že sme nielen donesli svetový basketbal do Košíc, ale dotiahli aj slovenské hráčky do svetového basketbalu. Spomínali ste fenomén Zuzany Žirkovej, naozaj jej spojenie s Košicami. Tak ja som bol rozhodnutý už pred dvoma rokmi, že to zabalím, ale Zuzka bola stále tým elementom, ktorý stále povedal, poď ešte trošku vládzem a keď ju vyhlásili aj tento rok za najlepšiu hráčku záverečného turnaja východu Európskej ligy, tak som sa aj pýtal Žiro, ale nie, že si zase rozmyslíš, že ešte mám dosť síl a že ešte idem hrať ďalšiu sezónu a
že ešte to budeme musieť ťahať. 15 je krásne číslo a myslím si, že ak sa nám to podarí tu pred týmito skvelými divákmi, bude to tá najlepšia bodka za tými krásnymi rokmi. Ďakujem za rozhovor. Samozrejme bojovať budú aj Ružomberčanky, pretože aj tie sa vrátili po ťažkých rokoch a chcú predĺžiť túto skvelú finálovú sériu. Tak sa tešíme na druhý počas tretieho finálového zápasu. Pol minútky zostáva do začiatku druhého polčasu. Ten prvý vyhrali Košičanky 49-44, ale vidíte, úspešnosť streľby mali lepšiu hostky. Trestné body 100%, trojbodové pokusy 60% za dva body. Ružomberčanky boli lepšie ako Košičanky a žiarila najmä s trojkou Arin Ellenbergová Lajliová, ktorá zaznamenala neskutočných 23 bodov v prvom polčase. Z toho 5 trojak, 5 z 8 premenila a naozaj je doteraz hviezdou zápasu. Tak sledujme možno posledný polčas v tejto extraligovej sezóne a možno posledný polčas v dlhej a úspešnej ére, no možno nie až tak dlhej, ale úspešnej ére Good Angels Košice, ktoré dnes chcú oslavovať 15. majstrovský titul za sebou. Prvá akcia Košičaniek v druhom dejstve. Barbora Balintová sa už musí drať pod kôž a zakončila, ale nepresne. Každopádne Jurčenková loptu doskočila a bola faulovaná. Takže kôž platí a Anna Jurčenková, reprezentačná pilotka, ešte má šancu v skóre. A predovšetkým skóre Good Angels, ale netrafila. No a toto bola katastrofálna rozohrávka Bozelkyovej, ale našťastie pre Ružomberčanky to dopadlo dobre. Walkerová. Bozelkyová našla Janoščíkovú a tu ešte síce blokovala Petersová, ale Beata to zvládla. Spolupráca dvoch podpešových hráčov, kedy jedna ostala na trojke, druhá zbehla. Práve to môže byť ten moment prekvapenia, keď podkošová hráčka vybehne tam, kde ju nikto nečaká. Presne tak. Lopta pre domáce. Balintová a Delcia Morisová. Žilková. Znova košická kapitánka. No a Petersová, od nej sa očakávala trojka, ako už v prvom polčase predviedla niekoľkokrát, ale ešte prihrávala Morisovej, ktorá to príliš nečakala. A teraz sa Petersová ospravedlňuje trénerovi Jankovičovi, ktorý sa ešte stále rozčuluje. Ružomberčanky na ceste za zmazaním 5-bodového manka. Nespravila to ideálne Ellenbergová, no ale Petersovej bol pískaný faul. Druhá osobná chyba. Bozelkyová. Domáce hráčky v zónovej obrane. A Jurčenkovej obranný doskok. Výborne teraz Žiriková našla Petersovú a tá mala dve príležitosti na skórovanie, ale tento raz to nezvládla. Keď sme boli pri témi, pri doskoku Anny Jurčenkovej, tak v prvom polčase zaznamenala 5 útočných a žiadny obranný, tak teraz už aj túto štatistiku zrušila. No a sledujeme nevôľu publika aj trénera Petra Jankoviča s rozhodnutím rozhodcov. Anke Jurčenkovej bol odpískaný faul pri doskoku, takže s týmto nie sú diváci veľmi stotožnení. Walkerová, Bozelkyová. No a s 13-kou to skúsi za 3 body a aj trafila Miroslava Mištinová. 51-49. Prvý trojkový pokus Mištinovej a hneď úspešný. Morisová.
Košičanky majú na palubovke to najskúsenejšie, čo Petr Jankovič má k dispozícii. No a rezultujú v to dva body Borisovej. Na druhej strane sa Volkerová predierala. Ešte 12 sekúnd má hostujúci tým na ukončenie tohto útoku. Mozokiová, tu má Ellenbergovú. Tá má výbornú streleckú formu, ale teraz sa ešte neodvážila. Pozerá na časomieru, 3 sekundy dokonca bola faulovaná. Áno, Jurčenkovou. Pre Košickú 12-ku tretia osobná chyba. Bozokiová, čas už nehrá pre Ružomberčanky. Bozokiová musí vystreliť. Ale Ellenbergová sa dostala k lopte, napokon však stratila rýchly protiútok pre domáce. Morisová exibične na Petersovú, ale tento raz bola tá zastavená nedovolenie. Tak nám trošku pribúdajú fauly na oboch stranách. Aj to svedčí o tom, že v zápase sa pritvrdzuje a že tu naozaj o niečo ide. Koniec koncov o majstrovský titul a stále ho môžu vyhrať aj Ružomberčanky. Tie neprišli odovzdané. Počuli ste aj v polčasovom rozhovore, ako to vyzdvihol Daniel Jendrichovský, ako sa im za to poďakoval. Veď prečo by aj mali? Petersová tento pokus nepremenila. Mištinová. Volkrová, ale Morisová ju brani naozaj razantne, ale teraz sa dostala v strele Janoščíková. Každopádne už je tu protiútok Good Angels. Dve hráčky branili Volkrovú a zrazu sa tam ocitla Janoščíková úplne sama. Beatu Janoščíkovú nahradí na palubu Kariel Bucová. Pri lopte zostáva družstvo Good Angels. Jurčenková. Stále 5 najskúsenejších basketbalistiek košického družstva na palubovke. Možno teraz je tá chvíľa, keď sa tréner Petr Jankovič pokúša o definitívne zlomenie súperiek. Teraz tam je plná paľba. No ale teda Ružomberčanky svoj útok nepremenili a Morisová zvýšila skóre, ešte bola faulovaná. Obrovská radosť aj na lavičke Good Angels. Na dnešného zápasu má 4 osobné chyby, čo môže byť dosť kľúčové pre hostujúce družstvo. Veruta Gellenbergová je už na hrane. A k 23 bodom z prvého polčasu zatiaľ nepridala žiadny v druhom. Presne ako Katka Kišidajová predpovedala, že ju budú už Košičanky brániť trošku inak. Už si na ňu dajú pozor. No tak za ostatných 5 minút nebodovala. A už nemôže ani faulovať. Good Angels vyhrávajú 8 bodov. Stále sa s tým ale dá niečo robiť. Z pohľadu hostujúceho družstva. Bucová. Kroky. Timeout pre Good Angels. Pardon, striedanie Good Angels. Jurčenkovú nahradí Daugile Šarauskajtejová. Morisovej Volkerová na dvakrát vypichla loptu a aj sa k nej dostala. Tak toto je teraz hnev domácich. Zeralo, že tá lopta išla od Ružomberčanky. Pozrieme sa na to ešte raz. No práve, mimo záber kamier, ruky boli vysoko, ale možno to bola Morisová, ktorá sa jej dotkla posledná.
Dve Košičanky teraz v obrane zaostali a preto môže Bozokyová hádzať za 3 body. Áno. Bettina Bozokyová a jej prvá presná trojka, tak už je to len o 5 bodov. Šarovskajte, tá si netrúfne z diaľky. Žirková. Walkerová zrazila Šarovskajteovú k zemi, ale faul to nebol. Teraz ale Bucová nedovolene zastavila Žirkovú. Zuzana Žirková má na konte 3 body. Boli to prvé 3 body v tomto zápase, o ktoré sa postarala práve ona. No a odvtedy sa odmlčala. Teraz pridáva štvrtý. V prvom polčase odohrala 14 minút Zuzana Žirková. Tréner Jankovič ešte nevyužil mladé hráčky Sáru Majorošovú, Denisu Blanárovú, ale ani Angeliku Tajner. Na druhej strane nehrali ešte 4 basketbalistky, Belušová, Stašová, Kelčíková ani Moravčíková. No ale Radka Stašová je práve teraz už na palubovke a bráni Barboru Balintovú. Neúspešne. 2 body pre Good Angels Košice. A navýšenie vedenia na 61-52, teda o 9 bodov. Ešte raz to sledujeme, ako sa Barbora Balintová rozbehla a Radka Stašová ju nezastavila. Hostky už majú v tretej štvrtine na konte 5 faulov. No a pomaličky ten náskok Good Angels stúpa. V každej štvrtine sú domáce o trošičku lepšie, ale v konečnom dôsledku je to už 9 bodov. Ale skóre 61-52 je takmer identické ako v druhom finálovom zápase, keď Košičanky vyhrali 60-52. Ale my máme dnes ešte pred sebou 14,5 minúty. Rozdiel v štatistikách, keď sa na ne pozeráme, v útočných doskokoch domáci ich majú na konte 11, kým hostky iba jeden jediný. A to spraví aj viac ako tých 9 bodov, ktoré teraz vidíme v rozdieli skóre. Bettina Bozokyová zaznamenala ďalšie 2 body. A na druhej strane radosť Zuzany Žirkovej. Je prvý trojkový pokus v dnešnom zápase a úspešný. Je to o 10 pre Good Angels. Ellenbergová v týchto chvíľach ani nie je na palubovke. 23-bodová hviezda prvého polčasu. Dreser Ružomberka oddychuje, no a Angels Arena skanduje Zuzka, Zuzka. Košickí fanúšikovia sa pomaly lúčia so Zuzanou Žirkovou. Za 3 body netrafila Volkrová, ale Bocová môže doskočiť a mala tam... Spravila si priestor pod košom a napačila. Emócie stúpajú, užajú trénera Juraja Suju. Balintová trafila za 3 body. Odpoveď Košičaniek nekompromisná, tak Žirková ako aj Balintová na dvojbodové zásahy Ružomberčaniek odpovedali úspešnými trojkami a to je potom úder aj pre psychiku hostujúceho družstva. Bucová pod košom. Bola faulovaná Darksiou Morisovou. Striedanie na strane Ružomberka. Tak nie, sú to iba taktické pokyny pre Bettinu Bozokyovú a na strane Good Angels je už na palubovke Marta Páleníková.
No akým Becová hádže trestné hody, tak tréner Juraj Suja poučoval Bozokiovu, ako ďalej v dnešnom zápase. Becová bola úspešná z trestných hodov, 14 zo 14 premenených. Na strane Ružomberka 100% úspešnosť. Borisová. Skúsila to za dva body, ale nemá dosť šťastia, ale aj Šarauskajte, ktorá naozaj emóciu ukazuje iba málo kedy, sa teraz poradovala. Pretože skórovala a keďže bola faulovaná, môže pridať ešte jeden bodík. Takže aj Daugile sa vie usmiať. Ale trestný hod už nebol taký úspešný. Lotrova. Bocová loptu si pýta Kováčiková na pravej strane. Teraz si už bieha pod kôž. A kroky. Na ihrisko nastupuje Dominika Deptová, ktorá nahradí Alexiu Morisovú. A na strane hostiek. Ellenbergová sa vracia do diania, takisto Janošíková. Dve produktívne hráčky. Tak sme zvedaví, ako Američanka Ellenbergová sa ukáže po tom, čo bola naozaj obrovskou hviezdou v prvom polčase. Šarauskajte cez Deptovú a Balintovú, ktorá to skúsila z veľkej diaľky za 3 body. Jej pokus bol krátky, ale ešte má sekundu, takže môže vystreliť. Iba do obruče. Lopta pre hostky, ktoré prehrávajú o 11 bodov. Už musia začať sťahovať náskok obhajcu titulu. Ellenbergová to skúsila za 3 body. Asi meter spoza oblúka. Na druhej strane Šarauskajte. Deptová. Je Marta Páleníková. Bola faulovaná. Faulovaná pri streľbe, takže budú nasledovať 2 trestné hody. No a ďalšie striedanie na strane Golden Jones. Balintovú nahradí Zuzana Žirková. A do hry príde aj za hostky Miroslava Mištinová. Z palubovky zišla Volkrova. Sledujeme trestné hody Marty Páleníkovej, ktorá má na konte 2 body v dnešnom zápase. Úspešnosť Košičaniek bola pod hranicou 70% trestných bodov, no a teraz ju už prekročili. A vyhrávajú o 13, tak nám to v tej tretej štvrtine trošku narástlo z polčasového 5-bodového rozdielu. Ellenbergová stále sa strelecky trápi v druhom polčase. Košičanky získali loptu a majú čas na pomalý postupný útok. Šarauskajte. Deptová. Žirková našla pod košom Daugile Šarauskajteovú. A bol tam faul. A keďže hostujúce družstvo už má 5 faulov, tak budú nasledovať trestné hody. Videli sme prvú osobnú chybu Beaty Janoščíkovej. No ale Daugile Šarauskajteovej sa nedarí. Zatiaľ jeden zo 4 trestných hodov premenila. Teraz druhý. Fanúšikovia Vengeance Arene sa pokúšajú o mexické vlny. Zatiaľ fanklub nenašiel veľkú odozvu, ale možno to príde k záveru zápasu. Dva body Nikoli Kováčikovej. Je prvé v zápase. No a posledný útok Košičaniek v tretej štvrtine. Šarauskajteová. Naspäť na Žirkovú.
skúsiť aj hosti, majú posledných 5 sekúnd. Ellenbergová dostala sa k streľbe. No a konečne sa aj ona v tretej štvrtine trafila a svoje bodové konto navýšila na 25 bodov. Po tretej štvrtine vyhrávajú Good Angels Košice 74-62, teda o 12 bodov. A majú našliapnuté za ziskom 15. majstrovského titulu v sérii. A teraz sa fanúšikovia pripravujú na mexickú vlnu, už si to v tichu aj odpočítali. A zdá sa, že sa aj podarila. Obaja tréneri potom dávajú pokyny pred možno a vysokou pravdepodobnosťou poslednou štvrtinou tejto sezóny. Let's go, let's go! Sledujme štatistiku po troch štvrtinách. Úspešnosť streľby stále o niečo lepšia pre hostia, ale už dosť klesá oproti tej polčasovej štatistike. A obrovský rozdiel je najmä v útočných doskokoch. 13-4 pre Ružomberok, donedávna to bolo 11-1. Najlepšie strelkyne Barbora Balintová a predovšetkým Arin Ellenbergová. 74-62. Hovorili sme v úvode zápasu o atakovaní 100-bodovej hranice. Good Angels to vychádza tak akurát priemerom, že by sa to mohlo podariť. No a Ružomberčanky potrebujú znížiť, ale Kováčikovej streľba bola nepresná. Páleníková. Tu je úplne voľná Deptová, ktorá skúsila za 3 body. Romana Stehlíková ešte bojovala v doskoku s Bozokijovou, ale lopta už bola v aute. Ellenbergová. Tréner Peter Jankovič veľmi razantne dáva svojim zrenkám najavo, čo si želá pri defenzíve. No ale vidíte. Ellenbergová triafa dnes absolútne hravo. To bola jej... Mne sa zdá, že už 6. trojka v tomto zápase. Ružomberčanky potrebujú brániť, potrebujú 2-3 útoky Košičaniek zastaviť, aby zdramatizovali tento zápas. Pretože už im zostáva iba necelých 9 minút. Žiliková našla Stehlíkovú. Tá skúsila z diaľky, ale nepresne. Romana Stehlíková teraz faulovala a pripísala si druhú osobnú chybu v zápase, no a vidíme na palubovke trošku v problémoch Ellenbergovú, ale asi sa z toho dostane. Tréner Suja už pripravuje striedanie. Volkerová sa vráti na palubovku a Ellenbergová si predsa len pôjde na chvíľku oddychnúť. To je znova oslabenie pre hosti. Záver zápasu. Kováčiková. Mladúčka, iba 19-ročná slovenská reprezentantka. Veľký talent nášho basketbalu. No a Bozokijová to skúsila za 3 body. Ružomberčanky už musia triafať aj poza oblúka. Aj ostatne, nielen Ellenbergová. Teraz sa dostali k lopte po výbornej práci s 13-kou Mištinovej. No a podarilo sa im znížiť na rozdiel 7 bodov. Takže by sme ešte videli drámu. Good Angels opäť takmer stratili loptu.
Žiriková to vzala na svoje plecia a teraz neúspela v zakončení, takže šanca pre hostky. Mištinová 3 proti 3. Mištinová prišla o loptu. Báleníková našla Stehlíkovú pod košom. Tá sa výborne zorientovala. Fyzika bola proti nej v tejto chvíli. Lopta sa jednoducho vykrútila a vytočila z koša von. Volkerová. Bráni Dominika Deptová. Volkerová si našla priestor medzi Deptovou a Stehlíkovou a tam to skončilo. Tréner Jankovič ukázal Zuzane Žirkovej, že to má všetko upokojiť, ukľudniť a rozohrať pomaličky. Deptová zblokovaná Kováčikovou, ale tá vyletela aj z loptou z palubovky von. No a prichádza na ňu Barbora Bálintová, ktorá strieda Martu Páleníkovú a takisto aj Petersová, ktorá nahradí Romanu Stehlíkovú. Prekvapujúco to skúsila hneď Zuzana Žirková a trafila. No a vidíte, Ružomberčanky znova prišli do loptu a už to s nimi nevyzerá dobre, pretože opäť prehrávajú o 9 bodov. Lenže chyby sa kopia na oboch stranách v tejto fáze zápasu. Deptovú nahradila Darexia Morisová, ktorá si chvíľku oddychla. No a v drese Ružomberka je teraz na palubovke už aj Boxová. Mištinovej dravosť proti Žirkovej. Aj sa jej podarilo zakončiť, ale nepresne. A napokon Košičanky získali loptu a môžu ísť do prečíslenia. Bálintová má vľavo priestor. Cez Kováčikovú sa do zakončenia nedostala. Každopádne Nikola Kováčiková faulovala. No a tréner Suja vystriedal Mištinovú za Ellenbergovú, ktorá sa už zrejme oklepala z toho predošlého pádu, keď išla potom aj na lavičku. Teraz je pri lopte 28-bodová Ellenbergová. Prekoná osobnú 30-ku v dnešnom dueli. Bola faulovaná. Prvá osobná chyba Barbory Bálintovej. Opäť Ellenbergová. Volkerová. Tri zámorské hráčky majú teraz Ružomberčanky na palubovke. Popri nich Janoščíková s Kováčikovou, ktorá ale netrafila trojku. Opäť akcia pick and roll, kedy pivotka zacloní braniacu hráčku krídelničky a zbieha pod koš. O 11 bodov vyhrávajú Košičanky 5,5 minúty pred koncom dnešného zápasu. Ešte stále s tým môžu niečo hráčky z Liptova urobiť, ale už to bude veľmi ťažké. Naozaj už musia. Vychutnajme si zatiaľ najkrajšie akcie uplynulých minút. Hegemónia Ružomberčaniek na slovenskom basketbalovom tróne sa skončila v roku 2004 11. titulom sérii, no a odvtedy
vládnu našej ligy práve Košičanky. Dnes to môže potvrdiť a tým pádom zároveň aj ukončiť existenciu tohto klubu. Sám som zvedavý na tie pozápasové emócie. Radosť titulu a slzy smutku, pretože sa skončí jedna krásna éra. Bcová znížila, takže 78-69 pohľad do Good Angels. Žirková. Kováčiková už vystúpila proti nej, bráni už na polovici ihriska. Balintová sa ale pohodlne dostala k strele. Strela a ďalšie dva body pre odchovankyňu košického basketbalu. Naopak Beata Janoščíková bola veľmi nepresná. Ružomberok sa do hry nevrátil. Zuzana Žirková zakladla ďalšiu útočnú akciu. Morisovu to teraz zabolelo. Pri spracovaní prihrávky od Jurčenkovej. No a Petersová trafila opäť za 3 body. Všetky 4 svoje trojbodové pokusy premenila. Devero Petersová. Má viac trojkových pokusov ako dvojkových, čo nie je také obvyklé pri podkošových hráčkach. No, Jevnik aj úspešnejšia, pretože za 2 body z 3 pokusov netrafila ani raz. Na palubovke Marta Páleníková, na druhej strane dvoj, to je timeout. Oddychový čas, MBK Ružomberok. 4 minúty pred koncom. To majú Košičanky rozohraté na zisk titulu. Čo vymyslí Juraj Suja? Ako ešte dokáže motivovať svoje hráčky, ktoré dnes naozaj hrajú výborný zápas? Treba to povedať. Hoci už prehrávajú o 14 bodov, už to pomaličky narastá, ale krásne ofenzívne a najmä ten prvý polčas bol veľkou parádou na strane ružomberského tímu, ktorý sa favorita nezlakol napriek tomu, že prišiel do Košíc výrazne oslabený. Next offense, Grant, please down. Okay, let's go, let's go. Dúfajme, že to tak bude. V Košiciach je už naozaj oslavná nálada. Vo fanklube sa už tancuje. Hráčky Young Angels, ktoré sú za jedným z košov, teraz všetky stoja, tlieskajú a pozbudzujú. Áno, tu sú dievčatá, budúce hviezdy slovenského basketbalu. A niektoré z nich, možno tie staršie, si zahrajú o rok už aj extraligu. Dievčatá okolo 16 rokov dostanú šancu. Walkerová. No ale Petersová je veľmi ľahko vypichla loptu. V obrane zabojovala Ellenbergová pred Annou Jurčenkovou. Jurčenková. Balintová a Žirková. Jej trojka, úspešná, obrovská, vidíte to. Zuzka vie, že toto nie je najväčší kôž v jej kariére, ale vie, že jeden z posledných a že vyšiel naozaj krásne. V Košiciach je dobrým zvykom, že hráčka, ktorá prekoná 100-bodovú hranicu v zápase, ktorá strelí ten 100-bodový kôž, musí priniesť koláče. Možno Katka Kišidajová to potvrdí, v Košiciach hrávala. Áno, je to tak. Presne tak. Hráčka, ktorá do stovku pečie. Ktorá pečie najlepšie? Myslím, že všetky rovnako. Všetky chutne. Uvidíme, či sa to niektorej podarí. 14 bodov zostáva hráčkam Good Angels do stovky. Petersová, ako inak za 3 body, no tentoraz už iba do obruče. Žiriková už má na konte 15 bodov, poriadne sa v druhom polčase rozstrieľala, ale teraz nepekne nechtiac. Ramenom zastavila Bozokijovú.
odpískaný útočný faul. Tak áno, Ružomberský útočný faul. Mne sa zdalo, že tam bolo Žilikové rameno. Takže útočný faul Bozokiovej. No a šancu dostane aj Angelika Tainer. Núka sa nazývať ju Tainerovou, ako káže slovenčina, ale jednoducho volá sa Angelika Tainer, tak to budem rešpektovať. No a strieda Zuzanu Žirkovú. Sledujeme ešte raz jej kôža, takisto obrovskú emóciu. Romana Stehlíková je niekedy najväčší srdciar v košickom drese. To už poznáme aj z predošlých prenosov. A takisto vieme, že je obrovskou kamarátkou Zuzany Žilkovej. Dve minúty a 22 sekúnd do konca dnešného zápasu. Bálintovej tretia osobná chyba, Páleníkovej tretia osobná chyba v zápase. Ružomberčanky môžu znižiť Walkerová, že trestné hody. Košický fanklub teraz skanduje meno Daniela Endrichovského. Určite ešte budeme veľakrát počuť meno Zuzany Žirkovej z úst fanúšikov a možno aj trénera Petra Jankoviča alebo ostatných hráčov. Myslím si a dovolím si povedať, že už je rozhodnuté o 16 bodov 2 minúty pred koncom, tak to by Good Angels nestratili ani proti Ekaterinburgu. Jurčenková teraz ale odtú nespracovala. Šanca na protiútok pre hostky. Walkerová. Ani ona nebola úspešná. Skandovaný potlesk, ktorá sprevádza akciu Marty Páleníkovej, ktorá si ale dáva na čas s rozohrávkou a vypýtala si faul od Bucovej. Striedanie na strane Košíc. Mladé hráčky a nová generácia. Denisa Blanárová a takisto Sára Majorošová, 17-ročná, 168 cm, vysoká basketbalistka. Si vychutnajú atmosféru posledného finálového zápasu. A na druhej strane takisto je na ihrisku už Alexandra Belušová, mladúčka, iba 18-ročná hráčka. Vrátila sa tam aj Radka Stašová. A so 16-kou Alica Moravčíková. Blanárová. Bola zastavená, ale pri lopte zostanú Košičanky. Na ihrisko príde aj Dagile Šarauskajteová na miesto Anky Jurčenkovej. Diváci v Angels Arene sú už všetci postavení na nohách. Standing ovation pre domáce. Minúta a 20 sekúnd do konca. No a do streleckej listiny sa zapísala Belušová. Barbora Bálintová takisto čaká teraz s rozohrávkou tejto akcie. 86-72 pre Good Angels. Tak už stovku asi neuvidíme. Bálintová sa pokúsila poza hlavu zakončiť. Na druhej strane Radka Stašová. 40 sekúnd do konca. Hráčky Good Angels už takisto stoja a obliekajú si majstrovské trička s 15-kou. Už je to jasné. Košice, ak sa bude oslavovať. Barbora Bálintová schádza z palubovky a Zuzana Žirková a je posledné striedanie s oslzami v očiach. Legenda slovenského basketbalu Zuzana Žirková o pol minúty ukončí svoju aktívnu kariéru. A o pol minúty bude koniec aj existencie klubu Good Angels Košice.
budeme sledovať vznik novej éry, éry Young Angels v Extralige, ale o tom všetkom budeme hovoriť neskôr, keď to bude aktuálne. Teraz si vychutnajme najslavnejší slovenský klub a poslednú akciu jeho legendy Zuzany Žilkovej. Vypýtala si dva trestné hody. V zápase má na konte 15 bodov. V kariére má na konte 16 majstrovských titulov. 5 s Košicami, 2 s Ružomberkom. Ešte z prelomu tisícročia. Jeden so Šoprnom, jeden s Jekaterinburgom a 7-krát sa radovala v drese Brna. Zuzana Žilková dnes získa svoj 17. majstrovský titul. Úžasná kariéra. Majstrovská radosť Košičaniek. Gratulácie zo strany Ružomberka. A koniec veľkej éry Good Angels a koniec veľkej éry Zuzany Žilkovej je tu. Sa dá radovať. Niečo také sa nezunuje, aj keď samozrejme dnešný zápas má špeciálnu príchuť. Vidíme Zuzku Žilkovú, ktorú už o chvíľočku dostaneme k mikrofónu Olgy Hamadejovej. Pár sekúnd po zápase sa dostaneme k jej exkluzívnym vyjadreniam a pocitom. No a Ružomberčanky takisto striebro určite považujú za obrovský úspech, pretože treba si to priznať, favoritom na striebro boli v tejto sezóne Piešťanské Čajky. Majstrovské konfety už sú na palubovke a radosti bude ešte o mnoho viac než v tom zápase, ktorý Good Angels vyhrali o 15 bodov. No a pri mikrofóne Olgy Hamadejovej už je pripravená Zuzana Žilková. Áno, Zuzana Žilková ukončila svoju neuveriteľnú 22-ročnú kariéru vo vrcholovom basketbale. Zuzi legenda odchádza s akými pocitmi? Ťažko sa to opisuje, proste myslím si, že každý, kto niečo takéto zažil, vie, o čom hovorím. A tie emócie sú naozaj veľmi silné, aj pri tom to prostredí, čo sa stalo pri tých divákoch a všetko toto okolo, naozaj. Ja im musím všetkým poďakovať, lebo aj vďaka im som tu dneska. 3 euroligové tituly, 17. titul majsterky, hra v WNBA, olympiáda, ktorý moment bol najkrajší? Najťažší či najkrajší? Všetky, myslím si, že všetky do jedného. Tento je tak čerstvý teraz a tak silný, že musím povedať, že je to asi tento teraz. Ťažko sa mi to celé opisuje. Zuzana Žilková je vzťah ku Košiciam. Vidíte sami. To je asi, myslím si, že odpoveď. Koľko ľudí dneska prišlo na zápas a ďakujem im za všetkým za to, že prišli a že sme im mohli dať ten 15. posledný titul. Tá hráčska kariéra sa končí, pôsobenie v basketbale, ale sa začína. Neviem, momentálne mám voľné leto a ja sa naozaj nikam neponáhlam, ale ja verím, že pomôžem ešte tomuto mestu v basketbale. Ako to bude s pôsobením extraligovým v tomto meste? Pretože vieme, že Good Angels Košice ako značka končia, ale je tu naozaj a máme tu aj dcerku Dorotku, ktorá prišla z Úzke priniesť kyticu, tak naozaj tá mládež pokračuje. Aký je váš pohľad na to? Tak. Ja verím, že tá akadémia, že má význam a že znovu privedieme ten špor a hlavne teda ten basketbal v Košiciach tam, kam patrí. Zuzana, ďakujem veľmi pekne za pôsobenie nielen v Košiciach, ale aj v reprezentácii. Držíme palce. Ďakujem veľmi pekne všetkým divákom a všetkým ľuďom, ktorí nám držali palce. To bola Zuzana Žilková, no a máme pripraveného aj Juraja Suju, ktorý doviedol Ružomberok s strieborným medailám.
Pancuja, blahoželáme k striebru. Spomínali sme to, že značka Good Angels Košice končí, Zuzana Žirková končí svoju kariéru, ale musíme spomenúť aj to, že pre Ružomberok sú toto určite neopísateľné momenty, pretože po 4 rokoch opäť strieborná medaila. Aké bolo finále, aká bola sezóna? Tak v prvom rade chcem pogratulovať Košiciam k zisku ich jubilného 15. titulu. V podstate je to úctyhodné, že toľké roky dokázali ovládať slovenský ženský basketbal a naozaj veľký klobúk a rešpekt pred ich prácou. Zuzane to isté proste ukázala celú svoju kariéru, že je pani hráčka a ide na zaslúžený basketbalový dôchodok. Veríme všetci, že pri basketbale ostane. No a pre mňa najpodstatnejší Ružomberok a my v Ružomberku sme veľmi šťastní, že sme sa dokázali dostať konečne do finále po ťažkých rokoch, ktoré sme prežívali a ja som hrdý na ten tým, ktorý sa skladal počas sezóny a za krátky čas urobil veľmi dobrú prácu. Vyradili sme z 3. miesta druhé Piešťany, 3-0, to nikto neočakával, takže ja som veľmi hrdý na tie baby a myslím, že aj v tom finále, okrem toho prvého zápasu, ktorý bol dosť pre nás ťažký, znova sa nejak postaviť po tej ťažkej sérii s Piešťanmi, tie ďalšie dva zápasy sme nedali Košiciam nič zadarmo a aj dneska sme sa snažili bojovať do konca a myslím si, že sme to aj ustáli. Takže veľká vďaka patrí mojim kočkám, celé našej organizácii v Ružomberku od vrchu až nadol, že sme sa... Nie je to všetkých zaslúha v Ružomberku, nielen naša realizačná tým hráčiek, ale ešte raz veľká vďaka hráčkám, ktoré išli ako jeden kolektív a bol to pre mňa najlepší tým, ktorý som trénoval. Končí sa košická hra, môže sa začať tá ružomberská? Ťažká otázka, ale všetci na tom pracujeme. Nie od dneska, nie od včera, už dlhšie, aby začala nejaká takáto éra. A na inžine sa nepozeráme najbližších dňoch, len aby táto éra začala, takže uvidíme. Aj so slovenskými hráčkami a slovenskými reprezentantkami? Tak bohužiaľ, situácia je taká, že tých slovenských hráčí je veľmi málo, ale myslím si, že máme stále mladé a perspektívne dievčatá, ale treba im trošku času a skúsenosti, takže aj my v klube robíme na tom tak. Už toho roku sme zapájali veľa mladých slovenských hráčiek a samozrejme, to je cesta vytvoriť si nejaké slovenské jadro a aby to ťahlo to tak, ako to mali Košice veľa rokov. Budeme držať palce, choďte si užiť tie strieborné oslavy. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. Prvý košický titul v roku 2004 získali legendy ako Andrea Kuklová, Zuzka Škvareková, Renáta Hiráková, Slavka Frniaková či Hana Endrichovská. Dnes ho majú ten posledný Janka Jurčenková, Barbora Balintová alebo predovšetkým Zuzana Žilková. Minimálne o Zuzane je jasné, že na ňu budeme na jej kariéru spomínať ako na tú najväčšiu zo všetkých kariér slovenských basketbalistiek. Našliapnuté má aj Barbora Balintová, no a veľa toho má naozaj za sebou a veľa úspechov aj Anka Jurčenková, ktorá hrá svoje 12. finále v kariére, respektíve ho práve odohrala. No a Ružomberčanky sa pripravujú na prebratie strieborných medailí. Môžu byť zo sezónou spokojné? Ja si myslím, že áno. Sériu s Piešťanmi o postup do finále zvládli perfektne. Takže myslím si, že striebro je pre nich zaslúžené. Uvidíme, či na budúcu sezónu postúpia ešte o stupienok vyššie. Určite preto urobia všetko. Dnes sme nevideli Težah Kembelovú, ktorá je tam ako prvá v teplákoch. Čo je veľká škoda. Nehrala pre zranenie chrbta. Mohla by Ružomberčankám pomôcť. Každopádne asi ten 15-bodový rozdiel, ktorý tam nakoniec je, by aj tak zostal v prospech Good Angels. Aj mladé hráčky v Ružomberku ťahali a dostali obrovský priestor v sezóne, čo je skvelý prísľub pre náš basketbal. 25 zápasov odohrala Nikola Kováčiková. Teraz vlastne 26. Má iba 19 rokov. Ale v reprezentácii je minimálne v jej širšom kadri aj Beata Janošíková, Miroslava Miščinová. No a nezabúdajme na kapitánku Petru Bartánusovú, ktorá takisto o chvíľočku dostane medailu. Tá dnes žiaľ hrať nemohla. Chcelo by sa povedať strieborná radosť, ale pri pohľade na tváre Ružomberčaniek to tak nevyzerá. Verím, že cestu domov si spravia veselú, pretože naozaj striebro je úspechom.
a reálne na kvality Good Angels ešte stále toto družstvo v tejto sezóne nemalo. O chvíľočku to v Angels aréne všetko vypukne, o chvíľočku preberú majstrovský pohár naposledy basketbalistky Good Angels. No a na treťom mieste skončili v extralige v práve ukončenej sezóne Piešťanské Čajky. Hráčky Good Angels už popri tom, ako Ružomberčanky preberajú svoje medaily, kráčajú za pódium, na ktoré o chvíľočku vystúpia. Fanúšikovia si počkali, samozrejme. Dnes bude hala ešte dlho plná. Pripomeniem, že Piešťanské Čajky zdolali Šamorín v boji o bronz 67-46. Toto je aj pohár, ktorý prebrala Campbellová. Obzrela si ho a snáď bude spokojná so svojou anabázou v ružomberskom drese v tejto sezóne. No a poďme na to, o čom sa dlho hovorilo a na čo sa dlho čakalo. Sweet 15, sladkých 15 a zároveň konečných 15 titulov pre Good Angels Košice. Obrovská výzva pre všetky ostatné športové kluby na Slovensku. Ako to povedal pred pár dňami Daniel Jendrichovský, bude dokázať niečo takéto. 15 titulov po sebe. Takmer nemožné. Uvidíme, kto preberie štafetu po týchto dievčatách, ktoré sa o chvíľočku rozprchnú. Možno aj po celej Európe. Okrem Zuzany Žilkovej. Tá zostane v Young Angels pomáhať mládeži a rozdávať svoje skúsenosti naďalej. Barbora Bálintová, o ňu bude určite záujem. Je v najlepšom veku, ešte stále má veľa pred sebou, ale už je mimoriadne skúsená. Má na konte 6 majstrovských titulov. Angelika Tajner, veľmi platná členka kádra. Samozrejme Zuzana Žirková, Dominika Deptová, ktorá prišla do Košíc pre titul. A takisto Marta Páleníková. V Piešťanoch, respektíve v Ružomberku, sa to týmto slovenským reprezentantkám nepodarilo. V Košiciach áno. Romana Stehlíková, nepochybujem, že bude líderkou oslav, ktoré dnes budú trvať určite do rána. No a tu sú mladé pušky. A ich prvý titul. Sára Majorošová, Denisa Blanárová. A ďalšie mladé hráčky Good Angels Košice. Natália Seňová. Nová litovská hráčka Daugile Šarauskaite. Môže považovať túto sezónu od Good Angels takisto za úspešnú. Tu sú americké hviezdy Darcia Morrisová a Devero Petersová. No a samozrejme tréner Petr Jankovič, ktorý prevzal taktovku po Marošovi Kováčikovi a takisto spravil všetko, čo bolo v jeho silách, aby pokračoval v úspešnej ére Good Angels Košice. Chlapi neplačú, chlapi to zatiaľ zvládajú. V očiach hráčok sme už videli slzy, ktoré sú ale celkom prirodzené v tejto chvíli. Medailu má samozrejme aj Tibor Varga. No a strojca úspechu nakoniec. Generálny manažer klubu Daniel Jendrichovský.
Z Good Angels ešte začal spolupracovať v roku 2001. A to už bolo poriadne dávno. Ako generálny manažer, samozrejme, vlastníkom sa stal neskôr. Klub zachránil v poslednom zápase sezóny. Klub krachoval. Bol na vypadnutie, ale v posledných minútach posledného zápasu v Poprade Košičanky vyhrali a cestou domov skandovali majstri, majstri. A zdaní netušili, akú novú éru vtedy začali a akú éru v týchto chvíľach končia. Majstrovský pohár nad hlavami šampióniek, nad hlavami hráčok družstva, ktoré sa dostalo aj do Final Four Euroligy a ktoré nás dôstojne reprezentovalo na európskej klubovej úrovni. Za spolukomentovanie ďakujem Katarine Kišidajovej. Ďakujeme. Vám za sledovanie a prajem ešte pekný športový večer. Zuzana Žirková ukončila svoju neuveriteľnú 22-ročnú kariéru vo vrcholovom basketbale. Zuzi, legenda odchádza. Za akými pocitmi? Ťažko sa to opisuje. Proste myslím si, že každý, kto niečo takéto zažil, vie, o čom hovorím. A tie emócie sú naozaj veľmi silné. Aj pri tom to prostredí, čo sa stalo pri tých divákoch a všetko toto okolo. Naozaj ja im musím všetkým poďakovať, lebo aj vďaka im som tu dneska. 3 euroligové tituly, 17. titul majsterky, hra v WNBA, olympiáda. Ktorý moment bol najkrajší? Najťažší či najkrajší? Všetky, myslím si, že všetky do jedného. Tento je tak čerstvý teraz a tak silný, že musím povedať, že je to asi tento teraz. Ťažko sa mi to celé opisuje. Zuzana Žirková je vzťah ku Košiciam? Vidíte sami. To je asi, myslím si, že odpoveď. Koľko ľudí dneska prišlo na zápas a ďakujem im za všetkým za to, že prišli a že sme im mohli dať ten 15. posledný titul. Tá hráčska kariéra sa končí, pôsobenie v basketbale, ale sa začína. Neviem, momentálne mám voľné leto a ja sa naozaj nikam neponáhlam, ale ja verím, že